Dámy a páni, dnes mám pre vás, pre mňa osobne určite srdcovku na predaj. Jedná sa o trojizbový byt v mestskej časti Dubravka. Tí, čo ma trošku lepšie poznáte, viete, že je to moje rodné sídlisko a špeciálne tento byt sa predáva na ulici Cabanova. Ja keď som bol malý, ja som vyrastal na tomto sídlisku a vždy som mal špeciálny vzťah k tejto lokalite, lebo tu nedaleko sa nachádza prekrásny les, je tu nádherná príroda a vždy som závidel tým kamarátom, ktorí bývali na tejto ulici Homolova, Cabanova a tak ďalej, lebo ja som bol z okolia Saratova. No nič, ale nebudem vám už hovoriť moje príhody z detstva, poďme sa pozrieť rovno na nehnuteľnosť bližšie. Poďme si povedať niečo k lokalite tejto nehnuteľnosti. To, čo robí túto ponuku výnimočnou, je však jej poloha. Byt sa nachádza v priamom susedstve Národnej prírodnej rezervácie Devínska Kobyla. Je to jedna z najviac cenených lokalít v Bratislave a taktiež miesto s najvyššou biodiverzitou na Slovensku, ktorá je známa svojou unikátnou flórou a taktiež aj faunou. Sme na konci videoobľadky tejto srdcovky. Za mňa, ako som hovoril na začiatku videa, je toto jedna z najlepších lokalít Bratislavy, pokiaľ si chcete založiť rodinu a ste milovník prírody. Takže zavolajte mi na toto telefónne číslo alebo mi napíšte na tento e-mail. Ja sa na vás teším a vidíme sa na obľadke. Čaute.